Vážené dámy, páni, milá mládež, všetky kamarádi, občania, spoluobčania, vítam vás na dnešnom sviatočnom dni predstavenie. Divadelný súbor si pre vás pripravil hru od Petra Verlika. Počkajte, ja vám ukážem, alebo prekazená voľba. Je to hra v dvoch dejstvách s 15-minútovou prestávkou, takže prajem vám príjemné prežitie. Mári, taký som rád, že ťa vidím. Aké je to by nešťastie byť ženatý? Jo, na čo si sa ženil? Prečo si vybral len tú harpiu Agnešu? Ale keď tvoj otec mi stále bránil za tebou chodiť a furt vykrikoval, že som chudobný ako kostol na myš. No a čo, nebola to pravda? No ale za to bráni nám nemusel. A pamätáš si, keď mi stredil sohľovko dozadu? 3 dní som si nemohol sadnúť. No a ty si nevydržal a oženil si sa s Agnešou Andreánskou. Na peniaze si skočil, kúpila si to. A kúpila. Nemal som nič a teraz mám všetko. A ty si sa tiež rýchlo hodila kolo krku tomu starému chrúňovi a dušovi. No ale ty si sa aspoň dobre oženil, ale čo ja? Otec mi stále húdol. Zober si a duša, jevici špán. Budeš mať honor, peniaze. Honor možno mám, ale peniaze... Všetko mu dole Gágorom pretečie. Márika, kde by sme my mohli byť s mojimi peniazmi a s tvojim postavením? Postavenie. A tak preto si sa ty rozhodol kandidovať na pozícii špána? Áno. Chcem poraziť tvojho muža vo voľbách. Neboj sa, zrazím mu hrebienok. Hrebienok? A to by nebolo zle. Nafúkuje sa už ako taký starý kohút. No, a preto som za teba prišiel. Potrebujem tvoju pomoc. Pomoc? No ale ako by som ti ja mohla pomôcť? Ty dobre vieš, že Aduš si ťa nezobral kvôli peniazom, ale kvôli tvojej rodine. Viete, Lehockovská familia je najväčšia v Liptovskej stolici. No a pri voľbách, komu tie hlasy pripadnú? No, tvojmu drahému manželovi. Vidíš, nad tým som takto nerozmýšľal. A ty si myslíš, že by som mala? No, pravda, že láska moja. Musíš prehovoriť svojho brata Gida, aby celou tvojou rodinou prešiel na moju stranu. Ja neboj sa, Bercinko. Ja ho už dáko napali. Na mňa sa môžeš spoľahnuť. Dora! A ty tu čo robíš? No čo robím? Čudujem sa, čo tu robíte tuto s urodzeným pánom okoličánim. Ty sa nemáš čo čudovať, sprostania. Čudujem sa, čo by na to povedal náš pán, keby vás videl. Ale nevidel, tak si bež po svojom. Videl, nevidel. Minule mi vraví, Dora, ty budeš mojimi očami a ušami. Keď uvidíš alebo počuješ niekoho proti mne rozprávať, hneď mi to povieš. Dostaneš 5 grajciarov. Ha, dostala som 3 zlatky. 3 zlatky. No. Ja neviem, čo ty máš za slúžku. A ty nemáš čo pozerať a počúvať. A už zmizni sa ďalto. Ja som očami a ušami nášho pána, vicišpána. No, Dora! A tie oči videli a uši počuli. A kde prestaneš, okamžite poletíš zo služby, so všetkými vecami domov naspäť hnojky dať. Joj, urodzená pani, ale však vy ma nemôžete prepustiť zo služby. Mňa prijímal urodzený pán, vidíš pán. A keby videl, čo ste robili tuto s pánom okoličaním, veľmi by sa mu to nepáčilo. Na čo vlastne chceš? Viete, oči môžu byť slepé, uši môžu byť hluché, stačí len zalepiť. A čím by som ti vás tak mala zalepiť? Joj, keby si mi prispeli nejakou zlatkou na veno, takým plátnom na šaty. A čo, dom by si hádam ešte nechcela. Nedbám. No. Tu máš zlatku. A neopováš sa ani muknúť, lebo uvidíš. Skúpa, nie jedna skúpa. Zlatkou mi chce oči zalepiť. Však počkaj, poďte mi, ja sa starím. Bude určite štedrejší. No počkaj, ja ti zavarím. Jaj, urodzený pán, čo robíte? Čo, že by som robil? Hádam ťa, môžem ťa pnúť po zadku. No, slobodná keby... si, doma ťa nikde čaká, no tak čo? No ale keby to urodzená pani bude. Dorka, zapamätaj si.
Čo oči nevidia? Srdce nebolí. Jaj, no len niekedy tie oči by mali vidieť. Božka, ako si to myslela? Ja nič. Aj minulé ľudia rozprávali, že videli urodzenú pani z, tam za kostolom podli pani urodzeným pánom okoličajným postávať. Čože? A čo tá s tým chcela? S tým odkundesom, s mojím hlavným nepriateľom? Ja už za mladý po nej poškuloval. Nuž, nuž, ženu si treba strážiť. Počkaj, Tomka, takto. Tuto ti dám. Tri zlatky. To stačí. A nalepíš sa urodzenej pani na pety. Joj, urodzený pán, to ako myslíte, že nalepiť sa na pety? To som jen tak povedal. Budeš všade chodiť s urodzenou pani, budeš dávať pozor, čo robí, čo hovorí a všetko mi budeš hlásiť. Dobre? Rozumieš? Rozumieš, urodzený pán, a zachovajte si takéto dobré zvyky a prispívajte mi naďalej na venu. No dobre, dobre. A drahý môj pán manžel, čo robíte? Rozmýšľam, drahá moja pani manželka. Vy nerozmýšľate, vy pijete jeden pohárik za druhý. Keď pravím, že rozmýšľam, tak rozmýšľam. No, vidím. Už vám od toľkého rozmýšľania aj raťafák očervenil. Čože vás je do mojho nosa? Ja rozmýšľam nad takými vecami, o ktorých vy s vašim ženským rozumom nemáte ani potuchy. Ja mám rozumu viac, ako by ste si mysleli, drahý môj pán manžel. Tak, na čím to vlastne rozmýšľate? Rozmýšľam, prečo sa poza môj chrbát vláčite s tým odkundesom, bencom okoličáním. A to vám kdo takéto reči? Že to vôbec počúvate? Minule som išla z kostola, tak sme sa stretli a priateľsky porozprávali. Priateľsky? Poznám ja to vaše priateľstvo. Paroháča zo mňa robiť nebudete a s mojím úhlavným nepriateľom sa schádzať nebudete. Ako to myslíte s vašim úhlavným nepriateľom, drahý môj pán manžel? Takže za chvíľu je tu reštaurácia a ja sa opäť uchádzam o miesto. Vidíš pána? Zase? A už pokoľký krát? A že doma za pecov nesedíte? Pokoľký? Siedmy, osmy, desiatý krát. No, už ani sám neviete pokoľký krát. Mali by ste doma za pecov sedieť a nie sa pchať do úradu. Byť vícíš pánom, vete, honor. Honor, len čo na tom prerábame. Tá bada sedmoslivkárska psa príde nažrať, vypijú aj vitriol z lambioj, ale toho vína, čo vypijú. Jaj, pán stôl si praje vypiť kávu? Nič nechceme, Dora, zvízni. No, však ja nič, len som počula niečo opiť. Musím predsa reprezentovať svoj úrad. No veď, hej len, keby tu nešlo toľko do peňazí. Do toho sa vy, drahá pani manželka, ale vôbec nerozumiete. Ako to myslíte, drahý Aduš? No tak, že sa ináč znie, keď sa povie vážený pán, vícíš pán, ako len Aduš Sentiváni, no a vám takisto lepšie padne, keď sa povie osvietená pani vicišpánka Málika Sentiváňová, ako len Málika Sentiváňová. No hej, ale z titulu sa ja nenajem. A čo to stojí peňazí? Tá banda príde nás vyžrať, ale aj tak, bez
Moji rodiny lehotkosov by ste sa vy, pici špáno, nikdy neboli starí. A ktože je už zvedavý na tých vašich otrhancov umastených? Mňa volí výkvet Liptovskej stolice. Tak to ste nemali, drahý môj pán manžel. O moju rodinu si výhubu obtierať nebudete. Ha! Senti Váni, to už je len família. Majú drahé hintovy, vozia sa v krásnych kočoch a po večeroch pchajú suchú švábku do bachorov. Vždy lepšie, ako smrdieť hnojom. Už keď som za vami chodieval, tak váš otec pobehoval po dvore s vidlami v zahnojených čižmách, ani len na paholka ste nemali. Pánsko si praje štrubu. Dora, čo máš už ako lopúchy, že večne za dverami stojíš? Zadrhni sa s tou štrúdľou. Tak ju môžem zjesť? No určite, to by tak bolo, aby si si ty moju štrúdľu do bachora pchala. Zadrhni sa. Ako rozkážete urodzená pani. Ale ste mohli dopriať, drahá pani manželka? No, kto to kedy videl, aby sa služka štrúdľou napchávala? Ale honor je honor. Ja, vždy lepšie ako robiť hanbu šľachtickému stavu. A kto robí hanbu šľachtickému stavu? Vy aj tá vaša banda otrhancov, úbožiaci, ešte aj na kongregáciu pešo chodia. A tak toto ste nemali, drahý môj pán manžel, toto ste nemali. Moja rodina a vraj úbožiaci, ale keď za vás zdvíhajú paprče v stoličnej reštaurácii, na to sú vám dobrí. Ale si zapamätajte, z toho ročnej reštaurácii nikto z Lehockovcov za vás nezdvihne ani prst. Ha, som ja na nich odkázaný. Mám ja hlasov dosť. Budem ja vicíš pánom aj bez vašej famílie. A to si píšte. A to si píšte, že zvolení nebudete. Ha, tá banda sa príde nažrať, vypijú aj vitriol zla. Ale keď Berco okoličan mešcom zacenga, všetci budú za ním utekať. A to sa ešte len uvidí, kto bude vicíš pán. Či ja, či Berco. Ale to by sa vám páčilo, aby to bol ten váš amant. Počkajte, ja vám ukážem. Bráček môj drahý, kde sa ty tak chaporíš? Aha, kde by som sa ponáhľal? Predsa za tvojim mužom, veď ide reštaurácia. Musíme sa poradiť, zvoliť nejakú rozumnú taktiku. No, tak sa už ponáhľať nemusíš, lebo ani ty, ani naša rodina môjho muža voliť nebude. Ale čo sa tebe rozumúti? Aha, kohože my máme voliť? A pre mňa, za mňa, keď budete voliť aj obecného bujaka, ale nie toho nafúkanca a duša Sentivánio. A smiem sa spýtať, sestrička moja milená, prečo? Lebo na smrť urazil celú našu famíliu. Urazil? To som zvedavý ako. Povedal, že sme zahnojení sedliaci a že robíme hanbu šľachtickému stavu. To, že povedal? Tak to povedať nemal. Ja jeho mater. Skrečenie za kýsi. Tak teraz už vieš, prečo ho nemáš voliť ty a daj o tom vedieť aj všetkým členom našej familie. No, počkaj, Málika. A čo za to? Ako čo za to? Veď preca, takú urážku si nemôžeme len tak nechať. No veď, urážka je jedna vec, ale peniaze sú druhá vec. No, počkaj. To ti mám, respektíve celej našej rodine, platiť za to, aby ste nevolili toho môjho odkundesa? A ty kdeže je, sestrička moja? A ty si myslíš, že ty naše posty, stoličné správe, že to je len tak zadarmo? Uvedom si jednu vec. My, ak niekoho podporujeme, tak patrične potom za to niečo aj žiadame. No veď, ale ja som si myslela, že ho podporujete preto, lebo je môj manžel a preto ho volíte. To si zle myslela. A tie posty pre našu famíliu. Slúžny, sirotský otec, notár, podnotár, asesor, člen stoličnej sédrie, stoličný kapitán. To sú všetko funkcie a podotýka dobre platené funkcie. Tak
to si on vás kupoval? Kto by to bol na ňo povedal? No veď ale teraz pora, čo ideme robiť, veď urazil celú našu famíliu. Urazil, veď urazil. Podcenil nás. Musíme mu ukázať, že nie sme takí úbožiaci, ako to o nás roztrubuje. No tak potom, ale ako si to vlastne predstavuješ? Čo budeme robiť? No ale tak chceš, aby bol tvoj Adu zvolený, alebo nechceš? Pravda, že nie, veď urazil celú našu rodinu. Už tak nemeškaj a musí sa čím skôr dať ohlásiť u Berca okoličaného. No vidíš, tak na toto som nemyslela, ale prečo ja? Chod za ním, ty. Ja? Však, ty si to navarila. Tak si to pekne krásne sama aj viec. Ale veď, bože, ako sa k nemu dostanem, no? Ako sa dostanem? Veď vieš, že my s jeho ženou sa veľmi neráčime. Pozri, tamto ide sluha od okoličami. Nemeškaj a daj sa čím skôr ohlásiť. Ale myslíš? No. Ale veď to nejde len tak. Konaj čím skôr, lebo bude neskoro potom. Hej ty, poď sem. Hej ty. A kohože voláte, urodzená pani Vicišpánka? Teba volám. A želám si, aby si išiel za svojim pánom a zajtra ma u ňoho ohlásil. Ohlásiť? A vás? Áno. Ja, čo ty pozeráš ako taký vyoraný teď? Nerozumel si? Rozumieť som rozumel, ale... Čo ale? Aké ale? Na čím stále špekuluješ? Nuž, ale vedia urodzený pán. Minule toť urodzená pani Vicišpánka, keď sa stretla s našou milostivou pani... Skoro jej parazolom oči vyškriabala. Sestrička moja, a že si sa mi nepochválila? Ale to nestojí za reč. Veď vieš dobre, že tá jeho si myslí, že doliezam za jej mužom a žiarli ako taká suka. Veš, za mladý za tebou doliezal, to je pravda. Ale keď mu náš Atko strelil z osou lovky do zadku, joj tak peláš, že sa ta za ní prášilo. Ale veď, čo bolo, bolo, no ale teraz... A ty čo natrčaš tie ušiská? Oď, ale nepovedali ste, aby som odišiel. Akože nie, čo sa tu ošívaš? Utekaj s odkazom za svojim pánom. A dáte mi potom na doktora. A prečo by som ja tebe mala doktora platiť? No veď, ale keď donesiem váš odkaz, bude tam naša milostivá pani. Joj, tak to bude zle. Oď, ale však si hádam dáky chlap, či nie? No to áno, áno, len urodzený pán, nepoznáte našu milostivú pani. Tá, keď len počuje o urodzenej pani Vicišpánke. Joj, tá vám ide človeka prizabiť. Ale to si hádam teraz vymýšľaš. Taká dobrá žena. Nie, nie, vôbec ja nevymýšľam. Minulo sme vám piekli chlieb a na policu sme ho mali ukladať. No a mne nešťastníkovi sa nejako šmyklo. Ten chlieb mi spadol na zem. Tá, keď to zbadala. Chytila tú lopatu, čo sme ten chlieb mali ukladať s ňou. Joj, tak ma s ňou vyšváckala po krížoch, všetkých svetých som videl. No tak potom, dobre, no, tu máš groš a utekaj s odkazom za svojim pánom. Groš? Čože to je? Veď ja za to si ja už ide len rumplíček medicíny kúpim a to je na kríže málo. A koľko by si chcel, ty chytrák? Už, takých. 10 grajciarov by vedelo kríže ponaprávať. 10 grajciarov! Tu máš 3. Ty vydri duch a zadrhni sa. Ja... O trunku sa ešte nikto nezadrhol. A čo sa tu ošíváš? Utekaj už s odkazom. Bež, nech ťa tu aj nevidí. No, sestrička moja, dali sme sa teraz na poriadnu vojnu. A preto musíme bojovať. Neboj sa nič, braček môj. My to voláko vybojujeme. Ja tomu môjmu ešte ukážem. Ej, dobre, že vás vidím, drahý pán brat. Dnes bude veľká hostina u vášho švagra Duša Sentivárnyho. Viem o tej hostine. A videl som aj vašu drahú pani sestru. Isto vás pozvala. Áno, áno, ale viete, teraz ako nemôžem. Ale musíme sa poradiť ako tomu Bercovi. Vypálime rybník, nebude sa on v našej stolici rozťahovať. Veď,
Dobre, dobre, ale teraz už mám ozaj naponáhlo. Viete, viete. Príďte, určite príďte. Videl som, ako u Aduša na dvore prasa zabíjali, aj dve jahňatá a slúžky korence šklbali. A kupci ti priviezli dva sudy vína, možno tokajského. To bude zase žranica, pán brat, ja sa budem tešiť. Rád by som, ale viete, hospodárstvo nepočká, musím už bežať. Kde ten prieli hospodárstvo? Tých pár fliačikov zeme a ten starý smradľavica v maštali, to má byť hospodárstvo. Hej ty niktož. Počuješ ma, niktož? A kože voláte, urodzený pán? Koho by som volal? Teba volám. Počuj. A nie si ty sluhom od toho darebáka Berce okoličanýho? Áno, ja som osobným sluhom urodzeného pána Berca okoličanýho. S tým by som sa veľmi nechválil, veď tvoj pán je odroň. Chce, aby sme aj my, zemania, mýto, dane, porcie platili. Však ale každý platí, prečo by sa vy nemali? No lebo my sme urodzení. Niekadejaký umazanec zamastený, aby som ja dane platil. Urodzený pán, veď ale keď tak pozerám na tie vaše šaty, tie už dávno vody nevideli. Nie, ale do mojich hábov ťa nič. Ha, počuj, videl som ťa, ako si sa zhováral so svietenou pani Vicišpánkou a je bratom Gidom Lehockým. Čo o teba chceli? Už, no, veď čo by chceli? Čo by chceli? No, to, tak rozprávali sa, takisto ako my dvaja sa teraz rozprávame. Čo si ty zo mňa robíš, blázna, či čo? Ale to nie, to by som si nikdy v živote nedovolil, urodzený pán. Tak čo? Povieš mi, čo o teba celá osvietená pani Vicišpánka? Už, povedať by som aj povedal, ale som smedný. Smedný? No. Čo má spoločné s tým tvoj smet? Už, ja keď som smedný, rýchlo zabúdam. Vidri duch, aký si. Ej, no dobre. Tu máš grajciar a rozprávaj. Čo teba chcelo osvietená pani Vicišpánka? Grajciar? Čože je to grajciar? Vedel, človek predsa potrebuje do jednej nohy, do druhej nohy a my chlapi predsa do tej tretej. No, božinku môj, no dobre. Tu máš tri grajciare. Pozri, viacej nemám. Adam, nechceš, aby urodzený pán po svete s prázdnym vreckom behal. Keď je niekto urodzený, mal by mať aj urodzený mešec. No dobre, dobre, ale už teraz hovor, čo o teba chcelo osvietená pani Vicišpánka? No čo by chcelo? No chce sa predsa stretnúť s mojim pánom, urodzeným Bercom okoličánim. No toto sú mi veci. Ona s Bercom a ešte sa tam popšmietal aj ten jej podarený braček. Urodzený pán, čo som vedel, to som povedal, teraz s pánom Bohom. Ej, dobre si mi ty povedal. Dobre si mi povedal. Kam pán Kvotor, kam sa tak ponáhráte? Kam by som sa nálil do toho vás, nič. Drahý pán brat, to mi bol čert dlžen, že som ja vám za kmotre šiel. Ale kmotre? A čo som ja vám urobil, že sa vy takto o mňa obšmietate? A to vtedy, čo držíte stranu tomu pobehajovi, Bercovi okoličánimu. Takže pobehaj. Je to Zeman a vážený pán v našej stolici. A chce, aby sme aj my, Zemania, my to platili. No a vážený, keby nie baronesi Andriánske, tak je chudobný ako kostolná myš. A na čo sa vôbec pchá tam, kde ho nechce? Pchá. A či nám tu na veky bude panovať ten starý chriachel Aduš Santibány? Čo? Už to treba troška aj obmeniť. No, dobre bolo doteraz, dobre bude aj tak. Na čo meniť vybehané cestičky? Cestičky.
už aj nás pustíte troška k Válovom. Nezužerte všetko. Au, toto vám ide o Válovi. No, bežte medzi svine, tam je kory dosť. Svine ste vy? Keď volíte toho odkundesa Aduša Zendilányho. Baví sa len toho zbohatlíka, berca okoličana, okoličány ho držte. Boh vie, či aj Zemanom. Ha, jeho otec Šaňo Okoličány mal skoro 70 rokov, keď sa Berco narodil. Dobrý je to koreň, ten Okoličányovský. Zdravý, mocný chlap má stáť na čele našej stolice, nie nejaký taký starý chriakel. Takýže koreň. Starý Šaňo sa triasol ako osika a keď sa ráno zobudil, tak nevedel, či sedí na šerbli alebo na stoličke. Čo tým chcete povedať? No, len to, že Šaňo malo 40 rokov mladšiu ženu a tá sa rada po paholkoch pozerala. No, pozrú sa Bercovi do očí alebo na jeho postavu. Podobá sa na Šaňa alebo na jeho mater Katu? Stále neviem, kam s tým mierite. Kam? No, Berco je čierny ako dáky šuko. A Boh vie, či ho tá s dákym cigáňom nemala. Ako sa to opovažujete urážať poctivého Zemana? Pravím, že sa na šuka podobá. Taký by mal stáť na čele našej Liptovskej stolice. Tam ho, niekde do chajdy. Ku cigánom ním tam vajdu robí. A to vám hovorím. Keď sa aj na hlavu postavíte, a duš Sentivány vicíš pánom nebude, tam hovorím, ako sa Lajoš Anda Házi volám. To sa mýlite. A kohože to má ten Okoličány za sebou? Pár sedmoslivkárov, čo si brúsia na posty v stoličnej správe a naťahujú ruku za každou zlatkou? Ale kmotor, ešte nekričte. Veď sme mi dobre spolu vychádzali, kmotre. Veď uznajte človeku, kúria mi ide na hlavu spadnúť, hospodárstvo prázdne, tak som pomaly ako žobrá. No. Čo tým chcete povedať? To má, že ten ide. Berco mi slúbil, keď mu Zemanov do košiara naženiem. 1000 zlatých, to na ruku. 1000? Pravíte, pán brat, 1000? A 2 razy v týždni nás hostí vo svojom kaštieli. To by ste videli, čo je tam žranice, pitia. Vyslušku si domov odnášame, pomaly týždeň mám čo jesť. Vedel, že som, že je teda Berco bohatý, ale že je aj taký štedrý. A štedrý? A každý Zeman, čo za neho v týchto voľbách reštaurácií paprču zdvihne, dostane 50 zlatých na ruku. 50 zlatých? No a teraz Bohom ideme ešte do Demenovej, majú mi Paluchovci vernosť pri reštaurácii prístup. No. No toto povážte. Ten skupáň Sentivány dá tak na najvyš stovku. Guľašu navarí ako pre sedliakov. Sem tam dá akého lepšieho vína a potom dá piť samohonku od Žida. A ten Berco. Ten Berco, povážte, on dá 1000. 1000 na ruku. 1000. Osvietená pani vicišpánka Sentivániová žiada o prijatie. Nech vstúpi. Á, osvietená pani vicišpánka. Akáto čest pre môj dom. Prestaň. Niekto nás uvidí. No, kto by nás tu videl? Aj tá tvoja Ježibaba má oči všade. Pravdu máš, pravdu. A či ťa ponúknem? Vínom, kávou, zákuškami. Dala by som si kávu. To je nápoj pre nobilitu. Víno v dnešnej dobe pije vďaký sedliak. Dobre hovoríš, dobre. Juro! Juro! Prajte si urodzený pán. Prinies kávu a zákusky pre osvietenú pani vicišpánku. Čože? Kúsky? To som v živote nepočul. Zákusky. Ja si ty sprostý, Juro.
Koláče, rozumieš? Jaj, a prečo nepovedia hneď urodzený pán, že chcú koláče? Koláče žerieš ty. My pánstvo jeme zákusky. No, aký je v tom rozdiel? No, ako si ty drzí, nie? A čo sa vôbec s tebou zabávam? Dones kávu a zákusky pre pani Osvietenu vyčispánku. Budem stručná, urodzený pán. Prišla som vám oznámiť, že v tohoročnej reštaurácii naša strana Lehovcov prechádza na vašu stranu. Celá vaša rodina prejde na moju stranu? No. Jaj, to je dobre. To je veľmi dobre. No, to si myslím, že je to dobré. A čo taký veľký obrat, veď doteraz stále vaša rodina podporovala vášho drahého pána manžela. No, môj manžel hrubo urazil našu famíliu, tak sme sa rozhodli, že v tohoročnej reštaurácii budeme podporovať vašu urodzenosť. Hm. Urodzené pánstvo, prosím, tu je tá káva, čo si pani vicišpánka prijala. A tie kúsky? Dobre, dobre. Či ako to voláte? Teraz nás nechaj. Ako povedel urodzený pánstvo? Milostivá pani, čo si želáte? Skoro vás rád nechytil. Koho má milostivý pán pri sebe? Joj, to budete aj oči otvárať, keď zbadáte, kto tam prišiel. No kto? Urodzená pani vicišpánka. Sem ti, Vánička, čo tá tu chce? Už neviem, ale náš pán. Obskakuje okolo nej, hladká ju a nejaké kúsky, či čo to dal doniesť? Kúsky? Aké kúsky? No kúsky, ja neviem, no ale my tomu hovoríme koláče. A čo len tak hostí tu sem, ty Váničku? Dobrý, Juraj, choď, choď. Kohože to nevidím, drahá pani sestra, a čože vás k nám zavialo? Drahá pani sestra, prišla som za vašim manželom v istej záležitosti. A smiem vedieť, v akej záležitosti, drahá pani sestra? Nerada by som sa o tom rozširovala, drahá pani sestra. Ale pre mňa je to veľmi dôležitá správa. No, tak tomu verím, drahý pán manžel. No, a teraz by som bol rád, pani moja drahá manželka, keby ste nás trošku nechali o samote. O samote? Veď ale my už medzi sebou nemáme predsa žiadne tajnosti. Agneša, ale predsa by som bol rád, keby ste nás nechali o samote. Ale ja som vaša žena, manželka, a ja musím vedieť, čo robí môj muž. Nemusíte sa znepokojovať, drahá pani sestra, už som na odchode. A za vami, milostivý pán, príde môj brat Gido dohodnúť isté záležitosti. Ešte počkajte, posviete na pani vicišpánka. Veď ešte ste kávu nedopili, zákutok neokoštovali. Prica nezdržujte drahú vicišpánku, drahý môj pán manžel, no keď sa tak ponáhľa. Naozaj sa ponáhľam, drahá pani sestra. Nebudem zdržovať, urodzený pán. Drahá pani sestra. Čo tu chcela tá osoba? Keď vám poviem, ani mi neuverí. Sledí tu ako kopov. Ale ja viem, o čo jej ide. Jej starý kocúr už dávno vypozol, no tak sa obzerá po mladšom. Ale ja, pani osvietená vicišpánka, ani vypovedať to neviem. A kto sa za vami vláčil za slobodná? A vy boli ste pečení, varení v lehote. A vtedy ste bol nikto. Ja som vás vytiahla tam, kde ste. Ale veď vy dobre viete, že iba ja vás mám rád. Áno, a peniaze môjho apka. Nestúpajte mi potom. Ale teraz mi krivdíte. Jasná vec, ale že som vás videla, ako očkom hádžete po tej sentiváničke, to bolo nič, ale to vám hovorím. Ruky preč od tej osoby. Až vám oči skávy škrabem. Osvietená pani vicišpánka prišla za mnou v delikátnej veci. Celá Lehotkovská familia prejde pri týchto voľbách na moju stranu. To hovorte tomu, čo seno žerie. Alebo že by predsa len... Veru. Opovrhla tým miestom tej druhej vicišpánky. Veru, tak. Pani, moja drahá manželka, už som len krôčik od postu vicišpán.
Ale, drahý pán manžel, vy si s pánom ešte nie ste. A na tú potvoru si posvietim, nebude tá za vami rajzovať. Hej, ty čudo. Počuješ ma, čudo, nemáš pána. Ja nie som čudo, ale osobná komoda našej pani vicišpánky. Pre mňa, za mňa, nech si aj sveta Genovéva. Okamžite ma ohlásil osvieteného pána vicišpána. No a vy si myslíte, že nás pán sa bude s hocikým vybavovať? Ha. Ja nie som hocikto. Ja som urodzený pán Beňo Benický z Beníc. Mňa nezaujíma, kto ste, alebo odkiaľ ste, ale čo chcete. Ha, a peniaze. Tak žiadne vám náš pán nedá. Čo to mi tu ty trepeš o peniazoch? Tak ma ohlásiš u osvieteného pána vicišpána, alebo nie? Minule som počula, ako ravel našej urodzenej panej, že keď príde dáky trhan, takže žiadne peniaze mu nepožičia ani nedá. Aký, že som ti ja trhan. Okamžite ma ohlás u osvieteného pána vicišpána, alebo ťa tu roztrhnem ako žabu. Ale, a čože je to za krik? A urodzený pán Beňo Benický, a čože vás k nám priváza? No, máte vy to za služobníctvo tuto. Vôbec ma skoro nechcela k vám pustiť táto kvaka tu jedna. Dobre, utekaj, dones vína. Nech sa páči, posadia sa pán brat. Víno. Musím spláchnuť ten prach z cesty, čo som sa za vami náhlil. No a čože bolo také súrne? Súrne bolo. To sa budete čudovať. Nech sa páči, urodzené pánstvo. No. Dobre, môžeš ísť, Zorka. No tak teraz už hovorte, pán brat. Ponáhľal som sa za vami. Veď onedlho tu bude hostina. Ako tak idem, čo nevidím. Vaša drahá pani manželka sa rozpráva so svojím bratom Gidom Lehockým. A čože by na tom bolo, čiže tá rozprávala s brej, to je brat. No, divné by na tom nebolo nič, keby sa tam nebol obšmietal ten slúha od toho darebáka Berca okoličaného. No čo s tým má ten slúha od Berca? No to, že sa s ním rozprávala vaša pani manželka. A ja som si ho potom pristavil a vytiahol som z neho, že sa nechala ohlásiť u Berca okoličaného. U Berca, pravíte. Čo tá tam mohla chcieť u toho odkúneza, u môjho úhlavného nepriateľa? To mi celý čas vŕta v hlave, teraz pred reštauráciou. Najprv sa rozpráva s bratom, potom sa nechá ohlásiť u Berca okoličaného. Kto vie, či tí Lehockovci nechcú frnknúť Bercovi? No to by sme boli potom v čudu. Myslíte, že by Lehockovci teraz pred reštauráciou obrátili stranu? Človek nikdy nevie, no. Ale to v žiadnom prípade. Nás volí predsa výkvet tejto listov Liptovskej stolice. Máme mi hlasov dosť. Ale Lehockovcovi ako švošovenou. No kam sa človek pozrie, samý Lehocký. Človek už aby sa bál aj latrínu otvoriť, aby z nej Lehocký nevyskočil. A nebojte sa, pán brat. Família mojej manželky v každej reštaurácii stála na mojej strane. A drahý pán manžel. A urodzený pán brat, vítajte u nás. A ručičky boskávam, osvietená pani vicišpánka. Vy ste zo dňa na deň krajšia. Oh, vychotník. Smiem sa opýtať, drahá pani manželka, kde ste boli? Prečo vás to zaujíma, drahý pán manžel? No, pretože som váš zákonitý manžel a hádam, mám právo vedieť, kde ste boli. Hádam sa, vám mám spovedať. Či čo? No to je ozaj krásne. Tak už vy poviete, kde a s kým ste boli? Pánstvo si niečo praje? Do rani, že chceme slízni. Dozvie sa už, kde ste boli? Tak, keď to chcete vedieť, bola som u Berca okoličániho. Čo ste tam chceli?
Toho môjho najúhlavnejšieho nepriateľa! Dobre ste povedali. Je to váš úhlavný nepriateľ, ale nie môj. Dobre, ja viem. Už za mladí za vami poškunoval. Ale... Ja by som sa už porúčal, urodzené pánstvo. Tu zostanete, drahý pán brat. Potrebujem mať svedka, keď sa tu na moja drahá pani manželka prizná k nevere. Ale čo to tu trepete, o akej nevere, drahý pán manžel? A čo ste tam chceli u toho potrimiskára voľakého, čo sa o každú sukňu v stolici obtrie? A paroháča zo mňa robiť nebudete! A keby aj, vás do toho nič. O mňa sa ešte chlapi zaujímajú. Ha, nejako o vás sa už ani pes neobtrie. No, ako sa to so mnou rozprávate, čo? Tak keď to chcete vedieť, bola som u Berca Okoličániho mu oznámiť, že v tohoročnej reštaurácii naša rodina prechádza na jeho stranu. Ale ja, čo ste tu spravili? Vy nešťastnica! Tak to ma... Takto sme už naozaj v kýbli. Pán brat, dal som si vás zavolať ako svojho hlavného korteša, aby som vám oznámil dôležitú novinu. Akú novinu, pán brat? Nebudem chodiť kolo horúce kaše. Dnes po obede príde Gido Lehocký so svojou sestrou Málikou, aby sme sa dohodli na podmienkach, za akých prestúpia na moju stranu. Čo, tak to je veľká novina. To už máme víťazstvo na dosah ruky. Veru máme. A teraz mi, pán brat, povedzte, koľko máme vlastne hlasov? Jaj, tak to máme. No, 15 obovcov, 9 trenčanských, traja paľuchovci, no, Názanda Házik je 5, Bobrovníkovci 2, Drozdíkovci 4, Kapustovci tiež 4, Fejer Patakijovci 7, Kyselovci 6, Moškovci a Morkovci po 2, Rádiovci 5, Andriánskovci 6, no dovedna 70 hlasov. To je stále málo. Do stovky nám ešte dosť chýba. Väčšie rodiny držia za dušom. No a najviac je ale asi tých Lehockovcov, tuším aj vyše 50. Presne 55. A teraz si predstavte, že celá familia prestupuje na moju stranu. To je víťazstvo naše. No a vás by som, pán brat, chcel poprosiť, aby ste mi bol ako svedok, keď sa prídu dohodnúť, za akých podmienok prestúpia na moju stranu. Samozrejme, pán brat, so mnou môžete počítať. Urodzený pán, je tu urodzený pán Gido Lehocký a osvietená vici Špánka Málika Sentivánilová. No tak čo tu stojíš ako druh? Zavolaj. No čo tu ešte stojíš? Nepovedali ste, čo mal priniesť? Asi sprostý, Juro, čo by si nosil? Zavolaj. No ako myslíte, urodzený pán, ale ja si myslím, že vici Špánka terkelicu piť nebude. Máš ty pravdu, Juro. Dones víno, zákusky a likér. No, zákusky už viem, čo je. No, ale likér, to som v živote nepočul. Ja, ale si ty sprostý, Juro. Koľko rokov mňa slúžiš? Veď likér to je višňový rozolíš. Jaj, čo nepovedia hneď urodzený pán. No, a zober tú terkelicu, aby si pánstvo nemyslelo, že sa nadaje len pálienková kodáka sedliač. Ako povedia urodzený pán? Ako povedia? Urodzený pán brat. Pán brat. Pán brat Lajoško, aj vy ste tu, som rád vás vidím. Aká to čest pre nás, pani vici Špánka. Urodzený pán. Tak, urodzený páni, myslím si, že radosť je obojstranná, už len dohodnúť sa spoločnej spokojnosti.
Tak, tak. Teraz sa už len dohodneme, za akých podmienok prestúpite na moju stranu. No, môj brat ako hlava našej familie predniesol náš návrh všetkým našim členom a oni súhlasili. Takže vám môžeme oznámiť, že máte 55 hlasov Lehockovskej familie, pán brat. No len... škoda, že nemôžu voliť ženy. To by ste mali hlasov viac. Ale pani sestra, ktož by už ženy počúval? No, pozor, pozor, pán brat. To by ste sa čudovali. Ó, muž je síce hlava, ale žena je krkom, ktorý tou hlavou krúti. Veru tak. Nebyť tuto mojej sestry, ktorú ste pretiahli na vašu stranu, nemali by ste nikdy 55 hlasov. A veď ona nás do toho dokopala. A my sme za to vďační, veľmi vďační. Veru, tak, tak. No a teraz, pán brat, povedzte, čo do mňa požadujete? Nuž tak, aká je u vás cena nejakého zlimanského hlasu? 50 zlatých za hlas. No a vás, pán brat, si cením tak na 500 zlatých. To ste vy z vlastného kraja. No, tak ako povedal môj brat. Naša rodina je najpočetnejšia v celej Liptovskej stolici, pán brat. Ja požadujem 80 zlatých za hlas a mne vyplatíte 900 zlatých na drevo. Ale pán brat, miernite sa. Ja už som oslovil 14 familií, získal som 70 hlasov. No a mám dohodnutú, pravda, tisícku. No čo sme my takí janošíci, že budeme od buka do buka len tak merať, rozhadzovať peniaze? Žele, čo ma je po vašich trochároch? Ja zaraz doveziem 55 hlasov. A ak sa vám to nepáči, nuž tak, vy si špánom bude tuto starý Slintoš sentiván. No počkaj, brače, ten Slintoš je stále môj manžel. A vy, pán brat, zvážte svoju povolku. Dobre, dobre. Tak dávam za hlas 60 zlatých, no a vám, pán brat, 750 zlatých. Platí? Platí. No dobre, teraz sme vyriešili otázku peňazí, no a môžeme sa porozprávať o postoch v stoličnej správe. O čom to hovoríte? O akých postoch? Nož doteraz mala naša familia v zastúpení sirotského otca, notára, podnotára, asesora, stoličného kapitána. No a chceli by sme, aby nám i naďalej tieto posty ostali zachované. No a pre seba požaduje miesto druhého vicišpána. Tak to asi nepôjde, pán brat. Miesto druhého vicišpána bolo prisľúbené mne. Počkajte, pán brat, ešte sa o tom rozprávame. Tak, záleží vám na našich hlasoch, alebo nie, pán brat? Ale záleží, pravda, že záleží. No, tak potom ponechajte členov našej rodiny na svojich postoch a všetko bude v poriadku. Evo, svietená pani vicišpánka, vy ma vždycky viete ozbrojiť vašim úsmevom a pohľadením. Tak platí, na čo sme sa dohodli, alebo nie? Pravda, že platí. A ja utriem nos, alebo čo? Počkajte, pán brat, veď vy dostanete miesto pôvodňového komisára a ešte aj plat vám zvyší. A vy si myslíte, že ja budem behať ako šialený okolo váhu a pozerať, či sa vodička nevyliala? Tak aj to je miesto. Nie ako dáte kozy pás. A vy nie len kozy, ale aj capov môžete pás. Tuto ste nášho ablegáta ohlúpili sladkými rečami, ste ho omámili. Nech sa páči, milostivé pánstvo. Až daj sa nepovadíme, pani bratia. Ale občerstvenie. Dáme si dobrého vínka. Ročník 1825. No, a ten sa vydaril. Urodzený pán. Vy si mňa pohárom vína nekúpite. Zapredali ste ma za misu šošovice. Vymenili. Fuj, hamba. Pán brat, veď sa nerozčulujte. Pán brat vám núka miesto v stoličnej správe. Také miesto ja nechcem. Zožerte si ho. A s hlasmi mojich voličov nepočítajte. To radšej pôjdem za tým vašim Slintošom do svätého Jána. Ten mi miesto druhého vicišpána určite dá. Bohu pánstvo. No. To sa nemalo stať. To sa nemalo stať. Kde ja teraz hlasy zoženiem?
Nebojte sa. Keď sa rozšíri, že sa naša família pridala na vašu stranu, prilezú aj ostatní. Nebojte sa, môj brat má pravdu. V našej stolici je ešte do Zemanov. Chudobných Zemanov, ale stačí mestom zaštrngať. Všetci budú za vami utekať. Podaj by ste mali pravdu, pani sestra. Na zdravie. Na zdravie. Dura, Dura, poď sem. Prajte si urodzená, pani. Počúval si, čo sa tam robilo, tak ako som ti nakázala? Počúval som, no. Počúval. No a čo si počul? Čo ja viem, urodzená pani? Bože, veď ušiska máš ako lopuchy, a čo si počul, no tak už nezdržuj a hovor. Ale viete, občas treba uši aj prečistiť. To som tušia. Tu máš a už hovor. No. Už viete, urodzená pani vici Španka sa okolo nášho pána túlila, hladkala ho, líškala sa mu. No, a ďalej? No, dohadovali sa tam, že niekto zháňa nejakých holičov, či koho. Holičov? No, Juro, holičov. Akých holičov? Kto naháňal, čo? No, holičov predsa. Holičov do košiara. A že hlasy budú mať od Feher Patakijovcov, Dietrichovcov, Čemickovcov a neviem ešte od koho možného. To ten starý krepaňanda Házy rozprával. Aj ty hlava dubová. Voličov, Juro, voličov. No a ďalej? No a Gido, ten strapatý od Lehockých, niečo o postoch, notároch a slúžnych tárov. Fúha, tak to už si delia aj posty stoličnej správe. A čo šetcem ty, Vanička? Joj, to keď vám poviem, to budete oči aj ústa otvárať. Nenaťahuj, hovor. Tá sa k nášmu pánovi túlila. Tak to hladkala po pleci, ako keby mu išla blchy z kožucha a vyhnať. No, a ďalej? A on sa jej líškal, ako taký starý kocúr slintal. A viete, čo som ešte videl? To, joj. Oni sa vám aj pusinkovali. Slintal, no veď, počkaj, ja ti ukážem. No a čo sa dialo ďalej? Hovor. No a potom ten krepaňanda Hazy, ja neviem, zrazu začal vyskakovať. Na čo sa nazlostil, vyskakoval ako taký šialený a odišiel. No tak, ja som zobral pánsku vína, vici Španke toho rozolíšu. A náš pán s Gidom sa vínom nadájali, a vici Španka ten červený maglaj spila. No tak zaujímavé veci sa dozvedám, tak zaujímavé. No, ďalej. No už, no. A tí páni... Páni, keď vypili tretí kršach vína a vici Španka otvorila druhú fľašu toho rozolíšu, začali sa vám všetci stískať. Najprv Gido s našim pánom, potom s vici Špánkou. A vykrikovali, vývat, reštaurácia, vývat okoličány. Ale najčudnejšie vám na tom bolo. No, čo? Čo nás, náš pán začal vykrikovať. No. Kdeže som ja mal oči pred 20 rokmi? A to ti bolo pričo čudné? Veď neviem ani ja, ale však pán má oči na hlave, no kde by ich podelil? O to sa nestaraj. Dobre, choď už, choď. Ako povede urodzená pani? Drahý pán manžel, kde ste? Poďte sem, moja pani drahá manželka. Nech vás vystíska. Joj, dneska sa mi veľká vec vydarila. Stískajte si tú vašu ochechulú sentimáničku, nie mňa! Tá ochechula mi všetkých Lehockovcov do môjho volebného košiara nahnala. Viete čo? Mňa tá vaša reštaurácia vôbec nezaujíma. Mňa zaujíma, prečo sa tá malika okolo vás obšmieta. A ešte ste sa vraja pusinkovali. Ale moja pani Dramožo, nebojte sa nič. Za chvíľu druhou vici Špánkou budete vy. Tak čo, zahovárate? Ale zvádza vás tá malika, alebo nie? Ale to vám hovorím, ruky preč od tej osoby. Viete veľmi dobre, že bez peňazí môjho apka by ste nič neznamenali. A keď mu poviem, privre pípeť a
peňažky tie nebudú. Ako poviete, moja pani drahá manžel. Ako poviete. No samozrejme, budete počúvať mňa na slovo. Rozumiete ma? Ale veď už sa toľko nehnevajte, moja pani drahá manželka. Joj, ale iná vec ma trápi. Lajuš Andházy si brúsi zuby na druhého vicišpána. No. No, a ja som tento post slúbil Vidovi Lehockému. Joj, už len toto vás trápi, drahý pán manžel. Trápi. Je pravda, že trápi. 55 hlasov som získal a 70 stratil. Ha, nebojte sa, drahý pán manžel. Veď je tu ešte naša rodina Andreánskych a s nimi sa predsa ničoho nezľakneme. Ale odteraz ma ozaj budete počúvať na slovo. Rozumiete ma? Ako rozkážete, moja pani drahá manžel. Ako rozkážete. A tomu Lajošovi hubu zapcháme. Veď má u nás dlh kvitanciu, podpísal. No. Pohrozíme mu. A ak nezaplatí, zavoláme nám ho exekútora. A bude. Jaj, zostane chudobný ako kostolná myš. Ani strecha nad hlavou mu nezostane. Tak, a teraz tie voľby vezmem do rúk ja, aby ste náhodou niečo nepokazil. Budete počúvať a mlčať. Jasné? Ako rozkážete, moja pani drahá manželka. Tak to sa mi páčite, keď za sukňami nebeháte, neodvrávate a počúvate ma. Ako poviete, moja pani drahá manželka. Ropucha stará. Nebyť tých peňazí, jo, inakšie by som si ja život zariadil. Inakšie by som si sami žil. By s ťubou tá malíka, tá by stala za hrie. Jo, len tie peniaze dnes svetovláda. Pán brat, počkajte na chvíľku. Že sa tak nálite, drahý môj pán Kmotor milený. Za vami sa ponáhľam. Za mnou? No, čo máte také dôležité na srdci? No, vyzerá to, že v tohoročnej reštaurácii budeme spojenci. Spojenci? Na to ako myslíte? Takže som sa rozhodol, že prestúpim na stranu Aduša Sentiványho aj za všetkými mojimi voličmi. No toto... Ale veď ste mu prednedávnom nevedeli ani na meno prísť. To je síce pravda, ale situácia sa otočila. Ako to myslíte, že situácia sa otočila? No tak, vy ste vedeli, Lehockovci toho vášho vicišpána opustili. Všetci preskočili na Bercovú stranu. No toto sú mi veci, no ale veď sú... Do rodiny, švagrovci pokrvní, no a vicišpánka je z tej famílie a držia ho pri moci už pekných pár rokov. No, veď už tam sedel na tom úrade toľké roky ako dubák, už aj machom začal obrastať. No a prečo ste sa rozhodli tak razom zmeniť rozhodnutie? No, tak vám to poviem, no, tak Bercov už začal aj posty v stoličnej správe rozdávať a Lehockovcom sľúbil, že všetky ich posty im budú zachované. Ako vás počúvam, tak asi na vás už nič nezvýšilo. Máte pravdu. Bolo mi sľúbené miesto druhého vicišpána. A viete, komu ho chce dať? No tomu strapatému Gidovi Lehockému. No, ešte ani vicišpánom nie je a už posty rozdáva, čo? A ani nebude. Teraz idem za Adušom Sentivánim a akože sa Lajoš Andaházy volám, prisahám, že Berco, okoličaný vicišpánom, nebude. To mi stále nejde do hlavy, čo primelo Lehockovcov, aby prestúpili na druhú stranu. Spískala to vicišpánka. Ten starý chren ju musel niečím nasrdiť, že sa rozhodla, že nahúckala Gida, aby aj celú famíliu Bercovi pretiahli. Ale
Zadarmo to asi určite nebude. A páni bratia, čo by tu takto? No a čo by sme, no tak sme sa stretli, tak sa rozprávame, veď my sme duchovní kmotrovia. Ale veď, hej, len by ma zaujímalo, prečo ste tak od pána urodzeného okoličániho vypálili, pán brat? A tak keď by vás to tak veľmi zaujímalo, drahá pani sestra, tak preto, lebo ste sa tam dovalili ako veľká voda. Všetky posty ste pre seba uchmatli a na poctivých zemanov nič nezostalo. Pre seba? Ha, a či ja kandidujem na pozíciu špána? No nie vy, ale tá vaša familia Lehockých zaušade sú v každej diere, tam ako krti vyliezajú zľava sprava. O moju familiu si vyhubu neobtierajte, pán brat. My sme tu boli ďaleko skôr ako vy, čo ste tuto po poli zajace naháňali. My máme armálesy zemianského stavu. Nie nadarmo, že Lehockovci majú verbe jeleňa. Kde sa ich dievka vydala, tam chlapovi párohy nasadila. Čo to tu trepete, pán brat? A dobre som ja videl, ako ste sa okolo Berca obšmietali, ako ste sa k nemu túlili, hladili ho. Počula som, všetko som veľmi dobre počula. Čo ste mali počuť, drahá pani sestra? Aj vy ste to počul, pán brat, čo tuto pán Andahas vykrikoval? Nie, ja som nič nepočul, urodzená pani sestra. Juro, tak ty si musel počuť. Ja? Urozená pani Vicišpa? Ja som vám hluchý ako poleno. Tak sa vás priamo, drahá pani sestra, pýtam. Čo je na tom pravdy, že mi za mužom beháte? Ale čo to počúvate? Kto vám tu takéto reči nahovoril? Ja som bola s Dorou na nákupy. Áno, áno, urozená pani, boli sme na nákupoch. Áno, tuto mám múku, hrách, aj baranie vajcia od mesiara. Tie má náš pán najradšej. Ani netreba, ty sprostania. Joj, sprostie, to sa medzi pánom mieša. Ale už toľko netáraj a poď ideme domov. Nebudeme sa mi tu s kdekým vybavovať. Kdo či je kde kdo, ty zahnojená radodajka. Kto si ty? Ja som baronesa Andreánska a ty? Taká sedliačka z díry, čo sa lehota volá. Sedliačka možno som, ale neby tvojich peňazí. Ten tvoj by v mojej posteli líhal. A to si čo povedala, ty striga jedna? Očistá ti vyškrabem. Len by si skúsila vytrhnieť. No! Ale panie sestry, drahé panie sestry, miernite sa. Ste preto dámy. Čo budeme robiť? Veľa nič. Keď sa páni bijú, treba aj nechaj tak. A čože máš toľko šíku? Aj trúnok dáči? Hej, trúnok. Náš pán si rád dáva za kalište. Ochutnaj. Jo, to tu je. Dora! Dobrá? A dobrá. Ale to, že tu neuvidíš. Dora! Čo sa tu? Nechaj tak. Dora! Nechaj tak. Čo to povieš? Čo sa tu s tou sprostáňou vybavuješ? Dobiu padu. Kto ten starý serpivány? Ten ma tak prepálený, kto to? Juro! Že to v živote nemôže zacítiť. Pršilo do mňa, ťa ubije smrti, choď. Juro! Juro, páňa, kde sa beriete? No domov! Ale veď som čakal, vy si tu svoje veci povybavujete. Ja ti dám domov! Dora, ty tam čo postávaš s tým ozembuchom od okoličáni? Bež sa domov! No a čo sa mala robiť, keď ste mali súdnu robotu s pani okoličániou? A čo sa ty do toho stáneš? Však ja nič, ja som len sprostá služka. Bež sa domov, mám ja to s tebou ale život. Zostali sme sami, drahý pán kmotor. No kam máte namierené? A neskočíme na pohárik k Židovi. Ponáhľam sa, idem do svätého Jána za Adušom Centimánim. Idete aj vy? A nie, lebo mám ešte volačo. No volačo som zabudol, ale potom určite prídem. Príďte, isto príďte. Ha, keby si ty vedel, kam ja idem, určite by si sa čudoval. Určite. Urodzený pán. Je tu urodzený pán Beňo Benický. Čo tu chce ten starý potmel?
A ako sa sem dočaptal? Neviem, ale prestupuje tam vonka pred bránou, ako keby sa mu všať chcel. Tak to bude asi niečo dôležité. No nič. Odnes to víno. Nebudeme ho tokajským nadájať. Donies terkericu. Ako povedia urozený pán. Ako povedia. Á, pán brat. Akurát hlovrandujem. A čo vy tu? No čo nič nehovoríte? Nič, len sa tak pozerám. Tak sa posaďte. A jedol si niečo? No, áno, obed. A čo ste mali dobre? Švábku s kyslým mliekom. Ha! Toto kedy videl, aby sa Zeman švábkou napchával. Keď nič iného doma niet. A na obed si treba doprieť. Slepačí vývar, svežená baraninka, plnený bažan. No veď áno, ale keby peňazí bolo. A nič, tak sa ponúknite. A čo? Chutí, chutí. Nech sa páči, urodzení páni. Niečo na preplaknutie Gágorov. Vy si bol ako rýchlo vypili. To vám tak chutí? Nech sa páči, pánstvo. No a teraz, pán brat, povedzte, prečo ste prišli. Dozvedel som sa, urodzený pán brat, že váš hlavný kortež, Lajo Žandaházy, so svojimi zemami sa rozhodol prejsť do Košiara Anuša sem ti vám. A kto vám to povedal? No, Lajošom sme duchovník Motrovia. Stretlo som mu a povedal mi. Keď to povedal, tak to asi bude pravda. Ale určite vám aj povedal, že celá Leutkovská familia prestupuje na moju stranu. Poviem vám to rovno a bez okolkov, pán brat. Rozhodol som sa ako hlavný kortež Aduša Sentiválniho prestúpiť s voličmi na vašu stranu. Aha, to mi je novina. Ha? Na zdravie. A vy mi povedzte, kto za vami stojí? Všetky významné familie v našej stolici. Sú tam 12 Paľuchovci, 10 Poliakovci, 12 Kubincovci, 8 Drozdíkovci, 15 Kapustovci. No keď to dohromady zrátame, to je 87 hlasov. A k tomu ešte Leockovci. Urodzený pán brat, to je skoro 150 hlasov. Ha! Tak víťazstvo je na našej strane. Na zdravie. Na zdravie. No už a teraz mi povedzte, čo do mňa požadujete. To, čo dostali Lehockovci. 60 zlatých za hlas za každého urodzeného pána, čo pri reštaurácii paprču zdvihne. Pre mňa 750 zlatých a miesto služného. Neni ste by z vlastného kraja. Už ale s vašou podporou a podporou Lehockovcov máme túto reštauráciu vo vrecku. Presne tak, ako vravíte, urodzený pán. A teraz si pripíme. Na dobrý obchod. Oboj strane dobrý obchod, urodzený pán brat. Ja som spokojný, vy ste spokojní. Veď, čo je to reštaurácia? Jeden veľký obchod. Ja ponúkam a vy kupujete. No a kto má viac hlasov, ten vyhráva. Tak je. A kto má peniaze, ten sa vie patrične podmeniť. Presne tak, ako vravíte, pán brat. Ešte by som bol zabudol, mám pre vás ešte
jednu správu, ako by som to, no. Ať už sa toľko neopúňajte. No. A povedzte, čo máte na srdci. No, pred malou chvíľou sa vaša drahá pani manželka dorafala so svietenou pani Vicišpánkom. No, a prečo? No, vaša drahá pani manželka si myslí, že osvietená pani Vicišpánka sa za vami pozerá. A viete, kto to celé roztrubuje po našej stolici? Kto? Chcem vedieť jeho meno. No, to je ten môj duchovný kmotor, Lajo Žandázy. Kto by to bol na neho povedal? Na podliaka jedného. Jaj, počkaj, veď ja ti ukážem, kedy sa ti pustil do Berca okoličaného. No, počkaj. Len do neho, pán Brat. Do neho. Zapamätal si ten deň, kedy sa rozhodol prestúpiť na druhú stranu. Vykašlíme sa na to. Radšej si pripíme na dobrý obchod a na víťazstvo. No a večer, pán brat, vás čakám aj s pánmi bratmi na hostine, prídu Elhotkovci. Budem sa tešiť, pán brat. Vaše hostiny sú povestné, to nejako uvaduša. Veď ten krk z posledného grajfiara nemá. To nejako u vás, pán brat, vyplatíte dobre. Veru, peniaze dnes svetom vládnu. Keď sme už pri tom, kedy dostanem závdavok? To kedy, nie teraz. Veď dobrý obchod robí dobrých priateľov. Je tak? To pravíte, pán brat, to pravíte. No, a teraz si vypíme na víťazstvo. Mám pravde. Jaj, urodzený pán, nedáte si pokoj. Čo sa chápolíš? Ale ťali môžem pozadku ťapnúť. Čo robíš, Dora? Poriadky, urodzený pán, poriadky. A dáky olovrat nebude? Joj, a čo si budú urodzený pán prijať? Chleba s maslom, alebo im kuľaše na vady? Dora, a čo sme my dáky sedliaci? A my sme sa na kuľaši nadúvali. Klobásky, slaninky, jaterničky, no, nemáme? Nie, nemáme. Milostivé pánstvo, všetko pojedlo. A tebe prasce, čo máme v chliebe, urodzená pani kázala až na Vianoce za. Urodzená pani. Dokedy vyjde, aby sa vytiš pán Liptovskej stolice na kuľaši natláčal. Koho to sem zase čerti nesú? Tá banda zemianská skazu zjata vyžerú nás, vychlasú všetko. Choď pozrieť, Dora, kto je tam. Nech sa páči. Smiem vstúpiť, osvietený pán Vicišpán? Ale urodzený pán Lajoško Handaházy, no poďte ďalej, čo vás k nám privádza? Dora, viedni. No, ako by som to len, ako to povedať, no. Ale no, veď už sa len neokúňajte. Povedzte, čo máte na srdci. Ak to bude možné, tak ja splním vaše prianie. Dobre, poviem to priamo. Zaiste viete, že som bol hlavným kortešom u Berca Okoličányho. Viem. A práve preto sa aj divím, že ste ku mne prišli. Keď vravíte, že bol? Preste tak, bol. Ale rozhodol som sa, že prestúpim na vašu stranu aj so všetkými mojimi voličmi. A čože taký náhlý obrat? Tak vám to poviem, no, vaša pani manželka pretiahla na Bercovú stranu celú svoju famíliu. Všetkých 55 hlasov. A ten zradník, vierolomca, im už aj posty v stoličnej správe rozdáva. Ja vidíš, že tak ešte ani vidíš pánom není a už rozdáva. Jaj, no ono sa to rozdáva z cudzieho. No a mne bolo sľúbené miesto druhého Vicišpána. A viete, komu ho chce dať? No tak to ma teda ohromne zaujíma.
No tomu vášmu švagrovi, Gidovi Lehockému. Tomu strapáňovi zahnojenému. No tak to by vyzeralo, aby takýto v našej stolici vládli. Jo, pán brat, toto keby som ja bol vicišpánom, tak miesto druhého vicišpána je vaše. To... Ako naozaj? Akože sa... Áno, už sentím, ani volám. Tak to už môžete so všetkými mojimi se... 100 hlasmi počítať. Tak to už máme toročnú reštauráciu vo Vrecku. No pozadia sa, pán brat. Vo Vrecku. Ako, čo peniaze? Aké peniaze? O akých peniazoch hovoríte? No, Berco Okoličany dáva za hlas 60 zlatých a Gido dostane 750 zlatých. A pán brat, a čo ste vy? Zvyšne spadol? A kde ja by som toľké peniaze zobral? Nevajte sa, čo im poviem. Keby ste si boli doma poriadok robili, toto by sa nebolo stalo. Ale ako to myslíte, že poriadok? No, všetko to vaša pani manželka spískala, tá za Bercom doliezala a celú familiu tam pretiahla. A ešte jedno vám poviem. Toť pred chvíľou sa vaša pani manželka aj s Agnešou Okoličaničkou na ulici doráfala. Preboha. To zase bude hanba v celej stolici. Čo budeme robiť, pán brat? Čo máme robiť? A koľko môžete dať za hlas? Však, voľa čo doma mám. Dačo od Žida požičiam. Tak čo ja viem, takých 30 zlatých za hlas. A pre vás, pán brat, takých 300 zlatých bol a samozrejme post druhého vicišpána. No, no tak čo, beriete? No tak zoberiem, ale len aby som toho Berca nasrdil. Dobre. Viete čo ešte, takto, že bolo by dobré aj nejaké hostiny pre Zemánov usporiadať. Na čo im dať? Zjesť, aj do Gágora naliať, aj voľakú výslužku pribaliť. Dobre teda, pán brat, ohláste všetkých pánov Zemanov, že ich vítam u mňa na hostine zajtra večer. Bude to veľký honor, keď im poviem, že ich sám pán vicišpán Liptovskej stolice pozývajú na hostinu. Hej, tak. A ďakujem vám veľmi pekne, pán brat, za hlasy tohtoročnej reštaurácii. Bohom, nech len toho Berca napálim, nech len napálim. Dora! Kde si, Dora? Ohlás služky, nech hustí sliepky, kačky, morky, všetko drhnú, tie dve svine v chlieve nech zahlušia a aj to bujaka Šandora nech ovalia, zajtra bude hostina. Predaný Bože, čo sa deje? Čo sa na mňa díváš? Veď ti vravím, že zajtra bude hostina, príde pánstvo, treba ich nachovať. No ale urodzený pán, však chlievy sú prázdne a v kuríne máme 4 sliepky, 3 husy a 2 kačky. No a za Šandorom chodia všetky kravy zo stolice. Ako som povedal, všetko pobiť do nohy! Ale čo budeme robiť potom? No. Čo im dáme jesť? No tak im navaríme halušky s brinzou a s kyslým mliekom. No. A švábku im v pahrebe pred kaštieľom budem opekať. Dorádia, že ty si sprostá! A to kto kedy videl, aby sa pánstvo na večeru na haluškách s brinzou nadúvalo? Tak a čo im dáme, keď nič nemáme, ha? Nenič, pôjdeš k Židovi, zoberieš nabor chleba, múky, mesa, klobásy, slaniny, jaternice, aj piť. A čo im dáme piť? No, súdy s vínom sú prázdne.
No, a máme len súd. 4 tu sú, čo sme zo švábky vypravili. Dora, a to si ty už nevidela. Pánstvo, špiritusom nadájať. No, tak im navaríme hriatého. A po polnoci im ten špiritus vodou rozriedíme. Máš ty pravdu. Po polnoci budú spíti, ako ríče nebudú vedieť. Aj vitriol z lampy pijú. Dobre, Dorka, to takhle je správ, tak ako sme sa dohodli. Šup! Ako rozkážete? Joj, čo sa to len... Jeden poctivý zeman natrápiť im kvôli akému postu príde. Páni bratia, tieto stužky vám pripnem na znak toho, že patríte k našej strane. No tak, drahá pani manželka, a teraz pripnite vy stužky našej strane. Pripnite si ich sám, drahý pán manžel. Ja si s týmito otrhancami tu ruky špiniť nebudem. Ako sa to so mnou rozprávate? Veď ste mi sľubovali vernosť dobrom aj zlom. Pozri na ňona Judáša, čo za špinavý grajciar zradil svojho chlebodarcu. To patrilo mne, drahý pán Kmotor. A komu inému, pán Kmotor? Drahý pán protikandidát, obklopujete sa samými zradcami. A vy, drahý pán švagor, vy si len spomeňte na to, ako tej vašej lehockovskej familii pomohla tá naša Sentiváňovská. Ja som Zeman a ja si budem voliť, koho ja chcem. A žiaden vicišpán mi to nezabráni. Na vašom mieste by som mlčal, drahý pán Kmotor. Vy ste tiež prestúpili na druhú stranu. Nebudem predsa slúžiť nejakému. Skade, ruka, skade, no. To je nehoráznosť. Čo sa dovolujete povedať? To volá po krvi. Počkať, pán brat. Hajoško Andaházy je pod mojou ochranou. So mnou skrížite šable. Ja sa s kadejakým starým kriakom byť nebudem. A kto ti je starý kriak? Antikrista, rozsekám ťa na tým prsám prs. Pán brat. Pána, zasa nebo na tie spravy. Zasa tam nie je tam. A ty, plešatá baronesa, my máme ešte medzi sebou nevybavené účty. Čo ty chceš so mnou, ty striga, ty bytkárka? Môjho muža si nedostala, dobrý ti bude aj tvoj starý, vyslízaný, opohnutý kacúr. Ha! Lepší starý kacúr ako vtáčik v zlatej klietke. Aj tak celá stolica vie, že si z toho starého len kúpila. Čože ty, ty... Hej, pán Brada, vy kam? Vidíte, ako som dopadol? No áno, za dobrotu, na žobrotu. A to, ako myslíte na žobrotu? No, po tejto reštaurácii budete určite chodiť po žobrote. A prečo? Hoď máte u môjho manžela dlh kvitanciu, podpísal ste. No ale, pán Brad mi tu kvitanciu vrátili odpustiť. No. Odpustil, áno, vy ste neprešli na stranu tam toho švíháka. A čo mám teraz robiť? No čo, ja mám jeden nápad. Ukážte sa. Tu vám pripnem na tušku, vy sa zhlboka nenadýchnete a zvoláte. Vyvať, Berco, okoličaný, no. Čo mi zostáva? No. Vyvať, Berco, okoličaný! To je správne rozhodnutie, pán brat. Vidím, že ste sa správne rozhodli. Drahý pán Kmotor, vidím, že ste k rozumu prišli. Som rád, pán brat, že ste prestúpili na víťaznú stranu. A pán brat, čo to robíte? Čo ma chcete načisto zničiť? Nebudem slúžiť takému... Zemanovi, ktorý ostatných haluškami krmi a trkelicou napája. Švágre, už si vyšiel na psi 30. Skrachoval si ako kostolná myš. Veru, tak? Osvietený pán, vyšiš pán. Bez peňazí sa dovolí mne hrnte. Veď by som si ja pri vás vytrpel. Vy, čo už nič nemáte, skončila sa vaša sláva v našej stolici. Vývad okoličáni! Vývad, Berco, okoličáni! Ty, ale
som takáto zrada. Malika, ako si mi to mohla spraviť, či ťa ten, Berco s sladkými rečičkami omámil? Ja som vám vravela, drahý pán Bruno, že bez mojej rodiny Lehotkoncov vy, Vici Špánom, nikdy nebudete. A keby ste chceli vedieť, on si to vie zariadiť. Aj k svetu je, aj peňazí má. Čo už bude robiť s takým vyplznutým starým kocúrom, ako ste vy? Ani do postele, ani do roboty súci. A odteraz ja si budem robiť, čo chcem. Hospodárstvo budem držať v hrsti a vy budete doma za pecou sedieť. Poveď. Ako povíte, drahá moja, ja pani manželka. Tak vidíte, drahý pán manžel, len mňa sa musíte držať. Ale ak sa len slovíčkom dozviem, že tá rajda za vami behá, zbalím vám kufre všetky caky paky a pôjdete kade ľahšie, ale so žobráckou palicou. Ako poďme. Poviete, moja pani drahá manželka. Dúrka, stvora Božia, čo tu máš v tom košíku? Nákup, urodzený pán, nákup. A také pálenčičky, hltík, dva, nie je to? Je, urodzený pán, nemám, urodzená pani zakázala. Urodzená pani, no a Torka, veď, ale či som ja bol taký by na teba zlý? A či som ti nedoprial, veď som ti všetu aj zlatku na veno a tak, no, ľutuj sa, na ubožím no, človekom. Dobre, večer prinesiem, ale tak, aby urodzená pani nevedeli. Dobre, dobre. Takhle, prines a do postele. Ja môžu aj zostať. Joj, urodzený pán, však, a čo by som s vami robila? Však vám už pšenica nezakvitne. Kde som dopadol? Som dopadol, ani len slúžka ma nechce. Vidíš, pán? Dobre bolo, kým tá moja stará za tým Bercom chodila. Mal som doma pokoj. A teraz len doma krapsný, všetko v hrsti drží. Ani groša mi nedá. No, vidíte, vidíte. Včera ste bol niekto a dnes nikto. Ani ten pes po vás neštekne. Ducha, ani nevral, ani nevral. Aha, pozrite sa. Tam už idú tí vaši púci pajtáši. Hýba chytro do domu, lebo nechcem sa s nimi stretnúť, ešte by som hanby utržil. A to bola reštaurácia. Čo poviete, drahí páni bratia? Hej, veru, bola. Aj sa pojedlo, aj sa popilo, aj sa pobilo. Čože by to bolo za reštauráciu bez poriadnej bitky? No, ale sme vytreli kocúra tomu Kriachelovi a Dušovi Sentivánimu. Nebude sa viac o našej stolici rozťahovať. No. Veru, bolo to tam už treba poriadne vyčistiť. Nie, vy ste si polepšili, pán brat, budete druhým vicišpánom. No, vidíte. A doteraz mi stále hubu iba slúžovským miestom zapchával. No. Lajoško, no, čože máš tej čutore? Tam ešte z tej terkelice, čo nás tým Aduš nadájal. No, ochutnaj. Pojde, to smrdí ako špiritus. No, no ale... Keď iného nie je to. Aj, daj aj sem. Nechaj ja praspláchnem. Veta ide Gábor vypáliť. No. Hej, Gábor vypáli, ale črevo prečistí. Ale čo bude s nami po voľbách? Aha. Tam to ide povolaný. Ten nám povie. A vyvát, Berco, okoličáni. Vyvát! A čo vy tu takto, páni bratia? No tak, strekli sme sa, debatujeme, no a že ako to bude po voľbách? Čo, ako by bolo? No čo, povolili ste? No a dobre sme povolili, nie? Stali ste sa vysiť pánom. Ďaká našim hlasom. No, je na čase svojich verných odmeniť. Odmeniť? Vás? A za čo? Však boli predsa nejaké dohody, či nie? A vďaka našim hlasom ste sa tak významnému postup v stolici dostali. Vďaka mojim peniazom.
A ak si myslíte, že som si polepšil, to ste na veľkom omyle. No, a to ako myslíte? Ako to myslím? Kým som nebol vysi špánom, bol som slobodný ako vtáčik. Chodil som si, kde som si chcel. Aj tomu chruňovi Jadušovi som parovi nasadzoval. A teraz tento za mnou sliedi. A čo je s ním? Ja neviem. Stráži ma ako Dunčo na salaši. Čak, Ďuro. Želáte si, urodzený pán vysi špán. Ďuro, prečo ma strážiš? Povedz prečo. Veď ale... Urodzená pani vicišpánka povedala, aby som strážil, tak strážim. Ďalej, povedz prečo? Veď aby ste za sukňami nebehali a rovno z úradu domov vyšli. A za toto sa vám ja mám odmeniť? Ha, vy Guborovu dostanete. Nie posty. Ja som vám už oplatil a druhýkrát platiť nebudem. Ale a či sme ťa my tlačili do toho úradu? Sám si sa tam tlačil, poctivých zemenov si podplácal. A teraz chceš ubzyknúť, keď máš dlhy platiť. Ej, veru, budeš platiť, lebo s teba šmihle narobíme. A čo sa s ním párame? My ťa naučíme po kostole hvízdať. Ha, to sa ako so mnou rozprávate. Neviete, pred kým stojíte? Pred vicišpánom Liptovskej stolice. Pred kým stojíme? Pred kým? Pred niktošom. Bez nás tých hlasov by si nič nebol. Ejte čo, a čo sa my tu s ním naťahujeme? Píníme mu zo tri poza uši a bez bude vybavená. Ej, zapamätaj! Ej, Moja, ako som dopadol, kto vysoko skáče? Nízko padá, urodzený pán vicišpán. Jaj, veru, môj veru, tá moja, tá ma stráži ako v hárešte, dýchať mi nedá. A malíka, tá sa na mňa ani nepozrie. Nebo som nechcel odísť do tej mojej. Ale kde by som išiel? Či k starému Lehockému hnojky dať. No to nie, to nie. Aj malíka teraz nosí doma nohavice. A starý Aldušteno musí poslúchať na slovo. Jaj, sme mi dopadli. Ja som Zeman, ty si Zeman. Jaj, veru, veru. A kto bude tie kozy pás? Veru, veru. Ja som Zeman, ja nič nemám. Iba jednu, to je vodku, aj tu vám aspoň trošku spríjemnili dnešný večer a dovolte mi, aby som vám predstavil účastníkov tohto takúto diváka. Takže zvuk a osvetlenie Paťo Valentíni, ale Andisa. Sledovateľka textu Jarka Poliaková. Juro Števko Boroš. Dora Daniela Madarasová. Lajos Vládko Poliak. Beňo Marek Trenčanský. Gido Peťo Kapuska. Agnesa Vlasta Slavikova. Berto Janko Paluch. Malika Sitarová Marta. A Aduš Ilko Sitar. No. A samozrejme, ešte je tu jeden človek, bez ktorého by to vôbec nebolo vzniklo, ale kým ho predstavím, tak chcem povedať tak pár slov k tomu. Táto hra bola tak trochu špecifická, je iná aj kostýmami a tak ďalej. A viete, ten náš režisér, on je vám taký dobrý človek, taký trpezlivý. On pri tých skúškach, ako keď my to mršíme kadejako, tak on nič nepovedal. Ale tak položí hlavu do dlani, zdvihne sa a ide fajčiť. Neviem, či za tieto 2 mesiace neprefajčí v dôchodok.
No, a za tomu teda patrí veľká vďaka. Ešte raz, dvojnásobná vďaka Izidorovi, pivarníkovi, režisérovi. Prajem vám ešte príjemné prežitie panočných sviatkov, že nám veľa vody, chlapom trošku vodky. A môže byť aj viacej. Takže zdraví všetko užite. Ďakujem.